Som Marian Čakovský, ja som hudobník. A priznám sa, neviem po nemecky. A mojou novou túžbou je v 39 rokoch začať sa učiť po nemecky, lebo mám tam ešte v hlave priestor na to. Mama rozpráva nemecky a vždy, keď rozprávala s našou rodinou po telefóne z Mníchova, tak rozprávali nemecky, keď nechceli niečo, aby sme my rozumeli, ako deti. No ale potom prišlo do môjho života Zatiaľ po nemecky viem len, že warum immer ich. Ešte som vedel, že... No, nie je toho až tak veľa. Už od detstva počúvam jazyk, či už slovenský, alebo aj iný, ako hudobnú reč. A nemčina má svoj vlastný zvuk, ktorý mi veľmi imponuje. Nein, nein, ich weiß nicht. Chcem sa naučiť po nemecky, pretože veľa mojich známych žije v Nemecku a chcem im zatelefonovať a povedať im viac len akože ich liebe dich a čus. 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 Takže spoločne sa na to poďme pozrieť. Pozrieme sa nemčine na cán, na zúbok.